Pred týždňom sme vás informovali o tom, ako treba správne podávať sťažnosti alebo podnety, ktorými sa potom zaoberá buď mestský úrad alebo mestské zastupiteľstvo. Dnes pokračujeme informáciami o petíciách. Práve veľmi dobre, že môžeme o tom hovoriť. Petícia, dneska je to v móde, že napíšeme, štyria občania sa podpíšeme a čokoľvek si žiadame. Potom príde zhruba po mesiaci, potom z rôznych stránok, že podali sme petíciu a nikto s tým nič nerobí. Predovšetkým petícia sa riadi petičným zákonom. Je to veľmi vážna právna forma, ako občania sa môžu, kolektívne sa môžu domáhať sa určitých práv. Petícia musí byť najprv presne popísaný text, čo chcem, alebo čo chceme tí, čo podpisujú. Potom musí byť petičný výbor a musí byť ustanovený jeho predseda petičného výboru, ktorý na každom jednom hárku bude mať svoje meno, adresu, označím, že on je teda zodpovedný za túto petíciu. A potom je časť podpisová pod určitý text, čo vlastne veľmi presne chceme. Tam sa podpisujú menom, adresou a podpisom. A pokiaľ takéto hárky tieto náležitosti nemajú, nie je to petíciou. Bohužiaľ, častokrát si to pletú ľudia skutočne, že niekoľko susedov si podpíše, že my tu chceme mať garáže. A on hovorí, že jeho petíciu nikto nebral vážne. Nebola to petícia. To bol jeden podnet, že určití občania na danom území by chceli mať garáže. To potom normálnou cestou zastupiteľstvo môže rozhodnúť. Áno, majú pravdu, tam by mohli mať. Nech podajte žiadosť, vážený, a my vám ten pozemok prenajmeme, predáme, alebo povieme, a to už my ako úradníci musíme povedať, veľmi presne citovať zákony. Preto a preto a preto nie je možné vyhovieť. Ale my musíme vždy vychádzať zo zákonných možností a zákonných obmedzení.